Táto zóna je podľa mňa úplne že top nákup na XRP a je to lifetime šanca na dokup do hodl portfólia alebo na nejaký top swingový trade. Poď sa so mnou na to pozrieť. Tu máme graf XRP. Toto je týždenný graf. Ja sledujem tieto dva levely. Prvý level je toto predošlé high, ktoré máme tu na 0,905 USD. Ďalší level, ktorý sledujem, tak je presne táto zóna. To je nejakých 66 centov, 0,66 až 0,7 plus minus táto zóna, kde budem nakupovať XRP s nejakým potenciálnym targetom, ktorý si tu môžeme dať. To vám tu ukážem, natiahneme si to takto a nejaký potenciálny target na XRP bude presne tento setup, kde by som to chcel brať. Niekde sem stop loss, tuto target, približne 500% príležitosť na zisk. Toto není finančná rada, ale toto je nákup, ktorý budem robiť ja osobne a chcem vám ho tu zazdieľať, aby ste nepremárnili túto príležitosť, pretože za mňa toto bude top zóna na nákup a poďme sa pozrieť, čo očakávam aktuálne. Aktuálne tu máme vlastne dve zóny, máme tu range, v ktorom by sa mal XRP pohybovať. My nevieme teraz povedať, že či pôjdeme rovno takto dole, alebo urobíme ešte tento bounce smerom hore a pôjdeme dole až potom. Toto je presne tá zóna, kde chceš nakupovať a akumulovať toto XRP. A čo ešte očakávam, že čo sa stane? Nemyslím si, že tu príde toto, to si vôbec nemyslím, že tu príde takýto vyššie recovery, ale podľa mňa tu prídeme a potom tu budeme robiť tento sideways pohyb, kde budeme ničiť všetkých tých ľudí, ktorí nakupovali tu. Toto je úplná klasika, ktorú to krypto robí, môžeme to vidieť aj v tomto vlastne cykle v 2022, kde sme od mája 2022 do mája 2023 išli do strany, potom prišiel tento fake pohyb a vybratie liquidity a následne zase ďalší range, ktorý trval rok, takže v podstate to XRP bolo 2 roky v range, kým prišiel tento pohyb smerom hore. Takže my tu môžeme očakávať, že to XRP môže kľudne byť potom v tomto range ešte kľudne rok, 2. Následne, skôr či neskôr potom príde tento pohyb smerom hore, keďže XRP má ETF-ko, ETN-ko, všetky tieto veci idú do toho inštitúcie, chystá sa tam veľa vecí v tom projekte, takže ja si myslím, že táto zóna bude top level na dokup. Ak chceš aj ty obchodovať XRP a hľadať takéto vstupy na trady, tak sa pridaj k nám do GG Academy, kde obchodujeme swingovo kryptomeny. Máme free členstvo do 31.5. Dole vo videu nájdeš link na náš web, kde sa môžeš pridať do free Discordu a pre viac takýchto videí daj like a odber a vidíme sa pri ďalšej analýze.